Do you feel the vibe? Takže zdravite Patogames TV pri ďalšom parte z Shakes and Fidget. Dneska už je to 6. part z tejto hry a nachádzame sa na mojej postave Patogames TV, čo som si založil pred nedávnom a trochu som tu expil, dalo by sa to tak povedať, a nejaký šulín ma pozval do cechu a volá sa nejak Patogamesov fan 007 alebo niečo tak. Patogamesov fan, niečo tak proste. No, on bol lukostrelec, čo ma hrozne stralo, lebo potrebujem mága, mág. Takže kto by chcel, hláste sa. Hubičky máme pripravené, som si naexpil, tu si pozrieme 35-ka, 32-ka, výdrž 60. Chcel by to novú zbraň na silu, výdrž a štěstí. Trochu si pôjdeme do podzemka. Podzemí a ideme na toho pán temnot, ho ideme skúsiť. Proste tak, len tak. Ale ne, on je ten vyhýbavý zmrd. Hubičky mám. A prachy též. To by bol zázrak, keby padol. Ale nie. My pôjdeme sem na... Čo to je? Tento golem, či čo to je? Aha, to nie je golem. Bez epiku. 31 ináč. 17, super, ešte tak 93 level. By to chcelo. Ten kamenný hajzl papír. Podzemí. Uha. Ideme. Čakajte, ja si to tu stiším. Tak. No, samozrejme sme vyhrali ako vždy 18 level. Predáme si zapalovač, to je obrannosť. To nechcem na obrannosť. Pozrieme sa do čara obchodu, lebo chcem nejaké elíky. Super, hneď elíka epic. Elíko epic, 34, ne. Toto, tucavka. Šťastie potrebujeme do videa. Sila, malý elík. Ale tak čo, každý postačí, nie? Treba nejaké elíky. Hajzl papír. To epický toaletný papír nadžalnosti. Všichni kamarádi vám ho budú závidieť. Aj závideli, ja som ho mal. Obrannosť, sila 65. Ešte nemôže padnúť normálny elík na silu. Nebudem sa snažiť míňať dosť hubičiek, lebo ich potrebujem. Sice ich mám veľa. A keď toto video sa nestihnem rozlúčiť, tak to asi som zase neregistrovaná verzia, za čo sa veľmi ospravedlňujem. Super, na toto som si na čo kupoval. Dáme sem. No, idem vylepšovať staty. Aspoň tak 1000. Aj obrannosť chcem. Aby som sa vedel vyhýbať. On mal koľko? 800. To je problém, lebo to je dosť. 21 000 mám. Či 200? 200. Ja mám 209 000. No 209 000 mám money. Čože je úplne super, v tých podzemkách som dosť kropil a tak som nejak proste ich zabíjal a teraz ešte vydrž. Potrebujem aspoň tak 50 000, tak možno viac. Šťastíčko mám, skúsime teraz toho pán temnot. Mám aj obrannosť. Skúsime to neskipovať. Super, kritik 7000. Super, zablokováno.
Fúha, to je už dosť. Poď ešte drž, doňho, drž. Jo, ešte doňho. Jos, ešte. Jos, ne, prečo? Chcem kritik. Jos, stále zablokovanie. Ne, vyhnutý, teraz on ma zabije, kritik. Alebo nie. Neviem, či mi to, dámy a páni, hučí, lebo ešte som dal aj... To som si ponadstavoval. No poď už doňho, daj mu porády, kritik. Skipnem. No. Ale už je to lepšie. Skúsim teraz neskipovať. Super. No poď. A ešte raz, keď sa nestihnem rozlúčiť, tak som asi neregistrovaná verzia. Fakt sa ospravedlňujem, ale furt na to zabúdam. Teraz mi to doplo. Čakajte, si ponastavím mikrofón. Ale no tak to nie je možné. Musí už padnúť. Čo je na tom? To ma tak sere. Ty kokos, viete čo, ja na to serem. Idem si vylepšovať staty, dám si aspoň 100 000, potom sa vám ozvem. Takže strich. Takže udial som tu späť, bol menší strich a tu som, ako môžete vidieť, sila 1000 a vydrž 1000 a teraz skúsime ho domrdať, lebo hrozne ma to sere, že ho neviem dať. No poď. Skúsim... No, vidíte, nie na prvý pokus. Tak to som epic, žiadny epic, len 20 level posratý. Skúsim toto si šupnúť sendle. A myslím, že ten môj fanúšik sa nevolal PTGMSov fan, ale nejak tak kripel. Skúsim si pretočiť hubičky a pozrieme sa, či tam není náhodou nejaká super zbraň. Napríklad ten oný... ako je to? Ten skunk na tej palici. Takže skip. No je zboží, super zbraň. A prečo na obrannosť? Obrannosť. Aha, ašiš. Super. 2 epiky, boty. Ja chcem zbraň, čo je to také ťažké. Super gate. Slipy teda. Super, pohode, žiadna, no poď. A štestíčko. Štestí. Prečo štestí? 50,57. Ježiš, to sa oplatí, ja to čo, ani nemysleť na to. To je úplne super. No, tam máš aj lektvar. Elix si vyhodím, aj toto. Helma a 2 tieto hovadinky. Obrannosť. Vydrž, super. Zbraň. Chcem. Zbraň. Žiadna zbraň. Neexistuje, musí padnúť. Jos, sila 82. Túto kupujem, dámy a páni, tu kupujem. Čo ste? Toto jedeš. Ale pre istotu aj túto si nechám. Tak teraz je fajka. Super. No, takže skúsime toto. Super. Takže dámy a páni, už točím 2 minúty aj pol, tak ja sa teraz asi rozlúčim, ale keď mi to nevypne, tak ďalej pokračujeme. Takže skúsim to. Počkajte. Ale aj tak to vydám. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, určite zanecháte like, odber, koment a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže... Počkajte, ešte 53 sekúnd. Takže... Čus!
Čus. Aha, ešte ide to. Jos. Dobre, dámy a páni, pokračujeme. Prepáčte, ale ja som si myslel, že ma to vypne a môžeme ísť do toho. Chcem 20 minút točiť, konečne mám kľud. Rodičia odišli. No už padni. Ježiš, to je ten kopčák. Či ako sa volá. Kopčák. Ešte raz ho skúsim, potom idem do hospody a... Ne. Ale to nemyslíte. No, 95 000 to sa stalo. To je dosť na mňa. Ja som ešte taká lama. Tu nedáme, skúsme tohto potkana. Toho dáme. Kto by ho nedal? Haha, len šouba. Ha, teraz kritik. Hovorím. Epic. Zbraná obrannosť. Škoda, že nie na teda na inteligenciu. Ja ešte. Super epic.